A ide aj video. Ale prvých 10 sekúnd. Jasné. Tak, poďte, výborne. Pekne. Jo. Tak, ideme. 40 sekúnd. Máte 20 za sebou. Pekne. Jožko ide. Roman ide. Nekrčíme panvu. Maťa ide. Viktor ide. Danka ide. Jo. Dúfam, že nebudem koktať v tom videu. Lebo keď to dáte na fuckbook, to je ono. Máme to! Yes, ešte jedno kolo. Teraz sa chyťte za stehna, všetci. Nikto nič. Ležíme. Tak.